Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dnes som sa rozhodol vám ukázať jeden nový dom, ktorý som postavil na túto mapu. Pôvodný plán bol, alebo zámer, že tu mal stať súkromný dom, ale nechcel som tu nechať len súkromný dom nejakého bohatého mestského chlapa, ktorý by žil priamo na námestí, tak som mu dal aj funkciu toho, že by tu pravdepodobne mal bývať človek alebo návrhár, ktorý vyrába drevené rámy na obrazy. Budova je celkom jednoduchá, inšpiroval som sa pôvodnou budovou, ktorá už je vlastne postavená priamo tu. Pôvodná inšpirácia bola z tohto domu. Nechcel som stavať moc obrovský dom, pretože tých vysokých budov už je tu strašne veľa. Vznikol z toho celkom jednoduchý dom. Vyzerá nejak takto. Jednoduchosť, nejaký krb. Tak to vyzerá zo zadnej strany. Aj s menším balkónom. Myslím si, že celkový dom sa celkom vydaril a aj sem pekne zapadá. Ako som už spomínal, samostatný dom mal slúžiť na začiatku ako mestský dom, ale rozhodol som sa dorobiť aj interiér, aby dával zmysel. Takto vstúpime dovnútra, je tu nejaký pult, tu má byť nejaké súkromie, samostatný pult, kde by sa mali dať kúpiť tie rámy. Veľmi jednoduchý interiér. Tu bol zámer postavať nejakú menšiu dielňu, kde by sa samostatné rámy montovali. Je odtiaľto celkom pekný výhľad aj na samostatné námestie. Nejaký schovaný sklad. Balkón. Na tejto strane bude veľmi pekný výhľad na ten cedulkový strom, alebo cedulovník. Plus z minulého videa pivovar. Tu je súkromný apartmán správcu celého domu. Dostaneme sa aj do podkrovia, kde sú 3, jedna väčšia a 2 menšie izby. Veľmi jednoduchý interiér, nejaká posteľ, nejaký písací stolík a skriňa. Nejaký obraz. Opäť veľmi jednoduchý interiér. Šatník alebo skriňa. A ten najväčší interiérový tak. Stavba bola veľmi jednoduchá postavať. Nie je to nič zložité. Takto si ho môžeme ešte prejsť dookola. Tu už sa samostatná budova skoro nalepila na pôvodný sklad. To by bolo z tohto kratšieho videa všetko. Budem rád za každý komentár, like, odber. Ahojte.